každý z nás má vžité od mala. Pesničky, čo mama spievala, jajaj, hudba tá nás všetkých dostala. Spievajme si spolu a spolu. Si s nami zaspievaj. Tra-la-la. Jo. Pekný večer, podvečer, milí kúpeľní hostia. Milan, čo trepeš, aký kúpeľní hostia, však natáčame v Semerove. No, ale cez tento kopec, ktorý tu vlastne ani není, sa nachádza taká dzedzinka, hej, v údolí, ktorú poznajú nielen Slováci, ale aj bratia Česi, pretože sa tam chodia kurírovať do kúpelu. Alebo kúpele. Jaj, ty myslíš termálne kúpele Podhajska. Presne tak, máš pravdu. Teraz ma napadlo, aj naša skupina Hergotovci disponuje pesničkami s vodnou tematikou. Jednu si hneď zahráme.